Takže milí diváci, vítam vás veľkomen pri natáčaní Super Amnézie, bude sranda. Bu, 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 bu. No. A je tu so mňou aj Soldier Killer. No. Takže veľkomen hrá. Dáme si moje meno. Dáme si Start New Game. Yes. Fuj. Milí diváci, by som mať pri tejto príležitosti zablahoželať šťastné sviatky. Šťastná veselé. Tiško. Do prdele, ja sa bojím. Niekto býva v Londýne. A ešte bylo sa, že ako keď som vedal príbeh o Slendermanovi a o tej dievčinke, za ktorú hráte, že keď sa blíži odzadu, tak je to Dobre, my vieme, že sa volá Daniel, to mi už nemusíš vravieť. A možno sa voláš aj Daniel Slovák. Ešte mi slúchatko vypadlo. Ten sa asi riadne ožral. Však ale ty si Slovák aj. Áno, ale nie som Daniel. Ten sa riadne musel spíť do prdele. No sa tu váľa po zemi. No veď ale stávam, chlapče, stávam. Stávam, chlapče, stávam. Stávaj. Čo ti, škvrka v bruchu, či si sa posral? Z toľko je whisky. Zase toľko si jej nevypil. Môj milý. No stávame a ideme dade. Aha, kvetináč. Sviečka, nemáme tinderboxy. No, jej, sviečka. Chod do prdele. Jej, to som nechcel. Pardon. Som nosípal, nechciať sviečku. Soldier nám zase padol, neviem čo je s tým. Máme tinderboxy, chlapci. Ale dievčatá milé. Čo tu okolo mňa toľko lieta? No, bez veci. Nie, neužieraj sa, chlapče. Ty to vydržíš, ty si frajer. To vydržíš. Dobre. Vydržal si. Čo máš? Sklerózu, chlapčo? Chlapček. Ty to vydržíš. Trasiem sa. Tinderbox. Poď ku mne. Soldier je tam, či nie? Není ako šelka, vypraná pekne, dobre. No ešte čo tu máme? Čo je v skrini? Metla, nepozeraj sa tak zvodne. Metla nie. Tinderbox, čau! Môže, horší zvuk ste sa mňa mohli dať. Harry Potter, leď na metle. Leď. Toto mám strašne rád na amnézii. Ja som sa zlakol. Milí diváci, let's play ako vyšitý. Ideme na metle. Bereme Tinderbox. No, takže. Milí diváci, je Silvester, 3 hodiny večer a my si tu dávame pivo. Tvoj Plzeň je zlá. Plzeň je zlý ročník. Fuj. Poď tam. No, a hráme sa na Harryho Pottera. S metlou. Nemáme veľa, nepili sme. Nepili sme veľa, no, bež. Ešte mi na hlavu spadne ona. Fuj. Nemám z toho natáčania celkom dobrý pocit. To sme už boli však. Sa nedá otvoriť? Nemáme kľúče? Nie. Fuj, bojím sa. Fuj. Dobre. Aha, dvere. Fuj. Aj karamba. Brr.
Mrazí ma z toho. Puf, puf. Aj, problém. Au. Chlapče, preži. Chlapče, dobre. Prežil si. Doriti. Shut up. Lanterna. Čo mi píšete? Remember. Škoda, že neviem po anglicky. Stolička. Fuj, ježiška Reda. Si krajšia. Baby. Mňa nedostaneš. Oj. Ja to som ja zavrela asi. Skriňa. Kúpime skriňu. Veľký olej. Bojím sa. Sem si dáme stoličko, by sme sa mohli pozerať na Ježiška. Dobre, sadníme si, nedá sa. Bojím sa. Svetlo, potrebujem svetlo. Droguj svetlo. Dobre. Asi by sme si mali naplniť lanternu však. Ako ju mám zapáliť? Fuj, bojím sa. Kde mám ísť? To sú jediné dvere. Juj, toto bude kruté. Fuj, zvuk silne a ja vám začínam mať viacej strachu. Takže... Fuj. No, Arnold Schwarzenegger, napíš nám niečo. Tak, tam sme už boli. Takže chcel by som vám zapriať pekné Vianoce. Silvestra vám zaprajem asi v ďalšom dieli.